Prajem všetkým pekný deň a s kým si týkam čafte. Volám sa Boris Wagner, som novinár a redaktor. Ja a moja domovská platforma Fičimedia sme pristúpili k etickému kódexu novinára. Ale on nie. Čafte všetci, ja som inžinier Bobo a som niečo ako influencer, ale na Slovensku. Takže názorotvorca. Ja budem viac emotívnejší a expresívnejší. Od novinára a redaktora Borisa Wagnera sa odlišujem týmito čiernymi slnečnými okuliármi. Aby sme nezdržovali, či? Tak veru, poďme do nich. Všetko je jasné. Ideme na to. Ideme makať. Páči sa? Na zdravie. Veru, páči sa. Na zdravie všetci.